Amen, amen. Amen, amen. Are you happy to be here? Ste šťastní, že tu ste. Are you happy for my translator? Ste šťastní za môjho prekladateľa. Everybody say good luck. Všetci povedzte veľa šťastia. You're going to need it. Budem to potrebovať. Could we all stand to our feet? Môžete sa všetci postaviť. Lift your hands to heaven. Zdvihnite ruky k nebu. Father, we thank you Bože, my ti ďakujeme in the name of v Jesus mene Ježíš for these wonderful people za týchto krásnych ľudí, that have gathered together ktorí sa stretli in your name, v tvojom mene, believing you veriac v teba, for miracles, za zázraky, for blessing, za požehnania, for breakthrough. za prielomy. So Father, Takže Otče, in the name of Jesus, v mene Ježíš, we thank you ahead of time my ti ďakujeme vopred for all that you're about to do za všetko, čo urobíš in this place. na tomto mieste. Now repeat after me. A teraz opakujte po mne. Say today. Dneska, povedzte dneska, Today is my day. dneska je môj deň. Say today is my day. Povedzte, dneska je môj deň. Say, Lord, here am I. Povedzte, Pane, tu som. I'm here. Som tu. I'm ready. Som pripravený. So pour it out. Takže vylejte to. Hallelujah. Haleluja. You see, I had a mentor, Mal som mentora and every time I would call him, a vždycky, keď som mu zavolal and I'd be complaining, a sťažoval som sa, or I'd be venting. sťažoval som sa, You don't do that here, do you? nesťažujete sa tu na. Only Nie. in America we complain. Iba v Amerike sa sťažujeme. And he would always say, okay, good, Nick, like calm down. A on mi vždycky povedal, dobre, Nix, ukľudni sa. And he would ask me a very simple question. A spýtal sa ma veľmi jednoduchú otázku. He'd say, I hear all your problems, Povedal, počujem všetky tvoje problémy, but Nick, what are you believing God for? ale v čo Nick verí, že Boh spraví? What are you believing God for? Čomu verí, že Boh spraví? And when I used to begin to call him, A keď som mu zvykol volať, I would never have an answer. ja som nikdy nemal odpoveď. Because I would never be believing God for something specific. Lebo som nikdy neveril Bohu v niečo špecifické. You know, you can go to church Môžete ísť do cirkvi and you can believe that God is. a ak veríte, že Boh je, You can believe in healing. môžete veriť v uzdravenia, You can believe in the Holy Spirit. môžete veriť Svätého Ducha, You can believe in the blessing. môžete veriť v požehnania, But just believing ale iba viera is not enough. není dostatok. Faith has to be specific. Viera musí byť špecifická. Faith has to put a demand on God. Viera musí dať nejakú požiadavku na Boha. The Bible says Biblia hovorí, that whoever comes to God že kdokoľvek pôjde k Bohu, must believe that He is. musí veriť, že On je. Do you believe that God is? Veríte, že Boh je? You see, in America, they don't have a problem with that. Viete, v Amerike nemajú problém s týmto. In Canada, they don't have a problem with that. V Kanade nemajú problém s týmto. Everybody believes that, yes, there's a God in heaven. Wonderful. Každý verí, že áno, Boh v nebi je nádherné. The Catholics believe. Katolíci to The veria, Protestants believe. protestanti tomu veria, The evangelicals believe. evanielici tomu veria, The Baptists believe. baptisti tomu veria. But here's where you get in trouble as a preacher. Ale tu nás sa dostávame do problému ako kazatelia. When you begin preaching God Keď začnete kázať o Bohu as a rewarder of faith. ako odmenu za vieru. The Bible says, whoever comes to God must believe that He is. Biblia hovorí, kdokoľvek pôjde za Bohom, musí veriť, že je. And, say and povedzte and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. a musíte veriť aj v to, že on je odmenou za tých, ktorí ho hľadajú. You see, I don't want you to come to church Ja nechcem, aby ste išli do cirkvi and miss God. a zmeškali Boha. I don't want you to come to church for 20 years, Nechcem, aby ste chodili do cirkvi 20 rokov, raise your hands in worship, zdvíhať ruky v chvále, spend plenty of time on the carpet. stráviť veľa času na koberci. You do that here, right? Carpet Robíte to tu time? na koberci ste. We call that Pentecostal nap time. My to hovoríme pentakostálny oddych.
And never leave with something real from God. A nikdy neodídete s niečím reálnym od Boha. You see, people believe that God is. Vidíte, ľudia veria, že Boh je. I want you this week Chcem vás tento týždeň, to settle in your heart aby ste dali srdce na, that yes, God is. že áno, Boh je. But as much as He is, Ale tak moc ako je, He is a rewarder, on je odmaňovateľom and I'm going to believe God a ja budem veriť Bohu for my family, za moju rodinu, for my city, za moje mesto, for my generation, za moju that generáciu, God is not just God, but God is a rewarder. že Boh není iba Boh, ale je odmeňovateľ. You see, when you come to God, Vidíte, že keď sa stretnete s you Bohom, have to come in faith. musíte ísť s vierou. You have to come in faith. Musíte ísť s vierou. So lift your hands one more time. Zdvihnite ruky posledný krát. I don't know what you need. Neviem, čo potrebujete. I don't know what you're facing in life. Ja neviem, čo máte za problém v živote. I don't know what the doctors have said about your situation. Neviem, čo doktori povedali o vašej situácii, But God knows. ale Boh vie. God sees you. Boh vás vidí. God has heard your cry, Boh vidí vaše plače and God is in the business a Boh rieši of fixing problems vaše problémy and rewarding faith. a odmeňuje vieru. So take a few moments this morning Takže strávte chvíľku and let God hear you. a nechajte, aby vás Boh Let počul. God hear what you're believing Him for. Nechajte Boha počuť, čomu veríte. Faith that isn't heard Viera, ktorá není vypočutá, ktorá is není no počutá, faith at all. není žiadna viera. Faith that isn't heard Viera, ktorá není is vypočutá, no faith at all. nie je žiadna viera. The Bible says Biblia hovorí, that we confess with our mouth že našimi ústami vyznávame, what we believe in our heart. v čom veríme našim srdcom. So let God hear you this morning. Takže nechajte Boha, nech vás počuje dneska ráno. Give God something to work with here this morning. Dajte Bohu niečo, s čím môže pracovať dneska ráno. What do you believe in God for? Čo veríte, že Boh spraví? Let Him know. Nech vie. Let Him know. Nech vie. Tell Him. Povedzte mu. Tell Him. Povedzte mu. Hallelujah. Halleluja. Because God is here this morning. Lebo Boh je tu dneska ráno. God is here for you. Boh je tu pre vás. God is not here for Him. Boh tu není pre neho. God is here for you. Boh je tu pre vás. God is not here for Himself. On tu není pre seba samého. God is here for you. On je tu pre vás. God is God with or without you. Boh je Boh s vami alebo bez vás. God is God with or without you. Boh je Boh bez vás alebo s vami. God is not insecure. God is not insecure. Boh není nesebavedomý. He doesn't need you to do anything for Him. Nepotrebuje nič, aby ste ho spravili. God comes for one reason alone, Boh prišiel kvôli jednému jedinému dôvodu. and that's for you. A to je pre vás. So let Him hear your voice. Tak nech počuje váš hlas. Let faith be heard. Nechajte vašu vieru, nech je vypočutá. Hallelujah. Halleluja. You sound good. Znie to dobre. Some of you sound good. Niekto z vás nie dobre. Hallelujah. Father, I thank you today. Oče, ja ti ďakujem dneska. I thank you that you're here. Ďakujem ti za to, že si tu. I thank you that you're here by your Spirit. Ďakujem ti za to, že si tu v duchu. I thank you that you're here by your word. Ďakujem ti za to, že si tu v slove. I thank you that you're the same yesterday, today, and forever. Ja ti ďakujem za to, že si rovnaký včera, dnes a na veky. And Father, I thank you this morning A Oče, ja ti ďakujem dnes ráno, that you come že si prišiel and you ignite faith in the hearts of your people. a zapálil si oheň v srdciach tvojich ľudí. That they will begin to believe you for the impossible. Že začnú veriť v teba v nemožné. Not for the possible, Nie v možné, but for the impossible. ale v nemožné. That they would begin to see and feel your reward on their life. Že začnú cítiť a vidieť tvoju odmenu na ich životoch. In the name of Jesus. V mene Ježiš. In the name of V Jesus. mene Ježiš. So just keep your hands lifted a few more moments. Nechajte ruky zdvihnuté ešte na chvíľu. Let the Holy Spirit come and touch you. Nechajte Ducha Svätého, nech sa vás dotkne. Let the Holy Spirit come and refresh you. Nechajte, nech vás obnoví. Let God come be God in your life. Nechajte Boha byť Bohom vo vašom živote. Let God come and be God in your life. Nechajte Boha byť Bohom vo vašom živote. God is a God over cancer. Boh je Boh nad rakovinou. God is a God over poverty. Boh je Bohom nad chudobou. God is a God over depression. Boh je Bohom nad depresiou. Let God hear your voice. Nech vás Pán počuje.
Hallelujah. Halelujá. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Bože. Keep going. Don't be shy. Pokračujte, nehambite sa. Hallelujah. Halelujá. Do you know what you're believing God for? Viete, čomu veríte, že Boh spraví? Does God know what you're believing Him for? Vie Boh, čomu veríte, že Boh spraví pre vás? And all together, A všetci spolu in Jesus' name, v Ježišovom mene, in Jesus' v name, Ježišovom mene, in Jesus' name, v Ježišovom mene. amen and amen. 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 Amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. Halelujá. You may be seated. Môžete sa posadiť. Look at your neighbor Pozrite sa na vášho suseda and tell them, man, you look good. a povedzte, do keľu vyzeráte dobre. Look at the neighbor that you rejected Pozrite sa na suseda, ktorého ste odmietli and tell them they look good as well. a povedzte, že aj on vyzerá dobre. There's always someone getting left out. Vždycky je niekto vynechaný. You know, in America Viete, v Amerike, and even in Canada, aj v Kanade, if you go to a church, ak idete do cirkvi, you kind of get to know who to avoid and who not to avoid. naučíte sa, že s kým sa nestretávať a komu sa vyhnúť a komu sa nevyhnúť. When I got saved at 17, Keď som bol zachránený v 17, I went to like a Hillsong church, išiel som do Hillsong cirkvi and we had we called him the hugging man. a mali sme tam takých, ktorých sme volali objímajúci muži. Do you guys have hugging men here? Máte tu na objímačov. So here's what a hugging man is. Toto je objímač. He sees you in the hallway, On ťa vidí na chodbe and he comes towards you, a ide za tebou and he grabs you, a chytí ťa and he doesn't let go. a nepustí. So you quickly learn, man, Takže if I sa- see him coming, Takže rýchlo sa naučíte, že keď ich I uvidíte, find someone to talk to, nájdem niekoho, s kým by som sa mohol I go to the rozprávať, bathroom, idem na záchod, I walk the other way. idem na druhú stranu. So if you're the hugging man in this church, Takže ak máte objímača v tejto cirkvi, maybe take a vacation from hugging. dajte si dovolenku od objímania. Are you happy to be here this morning? Ste šťastní, že tu dneska ste. You know, church can be fun. Viete, cirkev dokáže byť zábavná. David said, I was glad when they said, David povedal, bol som rád, keď povedali, let us go to the house of the Lord. nechajte nás ísť do domu Boha. You know, church A viete, cirkev should be the most exciting place má byť to najzaujímavejšie, najlepšie miesto in any city. v každom meste. Not the club. Nie klub. Do we have clubs in the Máte city? tu kluby v tomto meste. Some of you look like you've been to the clubs. Niekto z vás vyzerá, že tam bol už. Not anymore, though, amen. Už nie. Amen. But church Ale cirkev and the house of God a dom Boha should be the best place to má be. byť najlepšie miesto, v ktorom môžete byť. You know, that's on us, Viete, to je na nás, the church. na cirkev. We have to make it a place Musíme to urobiť miestom, where people come kde ľudia chodia and find Jesus. a nájdu Ježiša. Because when I grew up Lebo keď som vyrastal in Montreal, Canada, v Montreale v Kanade, I went to many churches, išiel som do veľa cirkví, I went to many events, išiel som na veľa stretnutí, zhromaždení, but I didn't really meet Jesus in church. ale nikdy som nestretol Boha v cirkvi. You know, sometimes Niekedy in America, v Amerike I feel like if Jesus came to our churches, mám pocit, že keby Ježiš prišiel do našich cirkví, we'd kick him out. by sme ho vyhodili. No, Jesus, we can't pray for the sick. Ježiš, my sa nemôžeme modliť za chorých. Jesus, we can't do this, and Jesus, we can't do that. Ježiš, nemôžeme robiť tamto a to. That goes against our tradition. To ide proti našej tradícii. You know, some people believe it's Viete, nejakí ľudia veria, some people believe it's Father, Son, and Holy tradition. niektorí ľudia veria, že je Otec, Syn a svätá tradícia. Say not here. Povedzte, nie tu na. No, not here. Nie tu na. You can feel the Holy Spirit here. Môžete cítiť Svätého Ducha tu. The Bible says Biblia hovorí, that where the Spirit of the Lord is, že tam, kde je duch Pána, there is liberty. tam je sloboda.
Hallelujah. Halleluja. Are you happy to be in church this morning? Ste šťastní, že môžete byť v cirkvi dnes ráno. Amen. Amen. I'm happy to be with you this morning. Som šťastný, že tu môžem byť s vami dnes ráno. I want to speak to you briefly Chcem s vami rýchlo hovoriť on faith. o viere. Faith. Viere. Many people talk about faith, Veľa ľudí hovorí o viere, but faith has evidence. ale viera má nejaké výsledky. Faith produces results. Viera robí výsledky. You know, faith isn't just a positive confession. Viera není iba nejaké pozitívne vyznanie. It might start that way, Môže to tak začať, but faith eventually has to have proof. ale viera nakoniec musí mať nejaký dôkaz. I'll show you what I believe Ukážem, čomu verím, by the proof in my life. Dôkazom vo svojom živote. I'll show you the God I believe in Ukážem Boha, v ktorého verím, by the evidence in my life. dôkazom vo svojom živote. See, I see God Povedzte, vidím Boha, bringing lots of proof ako dáva veľa dôkazov and lots of evidence a veľa dôkazov to your life. do nášho života. I see faith Vidím vieru, coming alive in your heart this morning ako sa oživuje vo vašich srdciach, so that you won't just be a confessing Christian, že nebudete iba vyznávajúci kresťania, but you'll be a believer ale budete veriaci, loaded down, ktorí do toho nakladajú. overcome Prejdite to. by evidence Prejdení dôkazmi and by proof. a dôkazmi. Is that not a word in this country? We have same words for those two. Okay. Proof. Dôkaz. Hallelujah. Halleluja. You see, when I grew up in church, Keď som vyrastal v cirkvi, I looked at the people in my church, pozeral som sa na ľudí v mojej cirkvi and they were all sad. a boli všetci smutní, They were all depressed. boli všetci depresívni, They were always struggling. mali všetci nejaké problémy. And I said, I don't want to be like these people. A povedal som si, že nechcem byť ako títo ľudia. I thought Ja som si myslel, that Christianity že kresťanstvo was like a crutch bolo ako nejaký problém, for weak people. alebo nejaká záchrana pre slabých ľudí. And I said, no, thank you. A povedal som si, nie, ďakujem, No, thank you. nie, ďakujem. You can keep your Christianity. Môžete si nechať vaše kresťanstvo. I'll go live a good life without Jesus. Ja budem žiť dobrý život bez Ježiša. Say proof. Povedzte dôkaz. Yeah, proof. Dôkaz. See, the Bible says Biblia hovorí, that the eyes of the Lord že oči Pána are running to and fro behajú hore a dole throughout the entire earth, cez celú zem, looking for those hľadajúci tých, in whom he can show himself strong. v ktorých sa on dokáže ukázať ako silný. I've come to tell you this morning Prišiel som vám dnes ráno povedať, that Christianity is not the religion of the weak. že kresťanstvo není náboženstvo pre slabých. Christianity is not even a religion. Kresťanstvo ani není náboženstvo. Christianity is the club of overcomers. Kresťanstvo je klub tých, ktorí prekonávajú. Christianity is the family of the strong. Kresťanstvo je rodina silných. The Bible says that we are more than overcomers. Biblia hovorí, že sme viacej ako tí, ktorí prekonávajú. Yes, you are more than an overcomer. Ste viacej ako tí, ktorí prekonávajú. Say, well, Nick. Takže Nick. You say, well, Nick, my life doesn't look that way. Takže povieme si, Nick, môj život nevyzerá taký. Nick, I hear the testimonies. Nick, ja počujem dôkazy, testimony, I zjavenia. hear what God is Svedectva. doing for other Svedectva. people. Vidím, čo Boh robí pre ostatných ľudí, But in my life, it's not so. ale v mojom živote to tak nevyzerá. You see, faith Vidíte, viera is all you need je všetko, čo potrebujete, to see the hand of God aby ste videli ruku Boha, begin to move in your life, ktorá sa hýbe vo vašom živote, in your family, vo vašej rodine, in your body, v tvojom tele, in your v finances. tvojich peniazoch. Say faith. Povedzte viera. Yeah. You know, faith was not invented in Tulsa, Oklahoma. Viete, viera nebola vytvorená v Tulse, Oklahome. People say that faith is an American gospel, Ľudia hovoria, že viera je americké evanjelium. but they haven't read the Bible that I've read. Ale potom nečítali Bibliu, ktorú som ja čítal.
One of my favorite preachers Jeden z mojich obľúbených kazateľov says this. povedal toto. He says many people Povedal, veľa ľudí are unwilling nie sú ochotní to let the Bible nechať Bibliu, get in the way aby sa dostala do of what they cesty, believe. čomu veria. Did you translate it properly? I believe so. Či som preložil správne? Okay. That went over like a lead balloon. That went over their heads like a lead balloon. Bolo to zabudli na to, alebo nevšimli si We're in toto trouble vetu. now. Máme problém. But you see, many people Vidíte, veľa ľudí, don't care what the Bible says. ich nezaujíma, čo Biblia hovorí. Well, you know, Nick, I prayed for the sick. Vieš, Nick, modlím sa za chorých. Nothing happened. Nič sa nedieje. I guess it doesn't work. Vyzerá to teda, že to nefunguje. Well, you know, Nick, I did what pastor said. Počula som, čo pastor hovoril. I gave money in the offering. Dala som peniaze do zbierky. Where's my Lamborghini? Kde je moje Lamborghini? Doesn't work. Nefunguje to. Well, you know, Nick, I tried waking up Nick, snažila som sa zobudzať and praying, a modliť, but I'm not really seeing many answers to my prayers. ale nevidím veľa výsledkov mojich modlitieb. I guess prayer doesn't really work. Vyzerá to tak, že modlitba nefunguje. No, that's not true. Není to pravda. The Bible says that God is the same. Biblia hovorí, že Boh je svätý. Yesterday, Je rovnaký včera, today, dnes and forever. a na veky. Let me share some testimonies with you. Nech vám poviem nejaké svedectvo. So we spend a lot of time in Canada Strávili sme veľa času v Kanade, because I'm Canadian. lebo som Kanaďan. Don't hold that against me. Nedržte to proti mne. Our prime minister Náš premiér is famous all over the world je známy všade okolo sveta. for being one of the most incompetent, Za to, že je jeden z najmenej kompetentných, crazy leaders ever. šialených lídrov na svete. I think we have some of those in Europe as well. Verím, že máme nejakých takých aj v Európe. But we're up in Canada, Ale v Kanade and wherever I go, a kdekoľvek idem, I like to believe God for miracles. sa snažím veriť Bohu v zázraky. Because I went 19 years Lebo som bol 19 rokov never seeing a miracle bez žiadneho zázraku, with my own eyes. ktorý som videl na vlastné oči. And I went to church on Sunday morning. A išiel som do cirkvi v nedeľu ráno. I went to church on Wednesday night. Išiel som v nedeľu, teda v stredu večer do My cirkvi. mom forced me and kidnapped me Moja mama ma donútila a uniesla and made me go to youth group on Friday night. a nech idem na mládež v piatok večer. You know, it's okay to kidnap people for Jesus. A je v pohode uniesť ľudí pre Ježiša. It's okay to lie to get people to church. Je v pohode klamať, aby ste dostali ľudí do cirkvi. Tell your high school friends and your college friends, Tvojich priateľov z školy a z výšky we're going to a place, idú niekde, we're going to get drunk tonight. kde by sa opili. We're going to get loaded tonight. A my ideme na miesto, kde by sme sa opili And then bring them to church. a potom ich donesie do cirkvi. Have your pastor lay hands on them. Nech na nich pastor položí ruky And oh yeah, they'll feel something. a áno, budú čo si cítiť. They'll feel electricity. Budú cítiť elektrinu, They'll feel power. budú cítiť silu, They'll feel joy. budú cítiť radosť, They'll feel love. budú cítiť lásku. So sometimes you have to Takže niekedy musíte trošku do what you got to do spraviť, čo musíte, to get people in the house of God. aby ste dostali ľudí do domu Boha. But I went years Ale bol som roky, not seeing anything miraculous. aby som videl čokoľvek zázračné. So I love, Takže ja milujem, I'm obsessed som závislý with the miracle working power of Jesus. v zázračnej moci Ježiša. Have you heard about the healing Jesus in Slovakia? Počuli ste o uzdravujúcom Yeah, I think you Ježišovi have. na Slovensku. Have you seen miracles in your life? Videli ste zázraky vo vašom živote? Have you stood on the Word of God and seen God come through when everything seemed impossible? Videli ste Boha, teraz vás stať na slove a zázraky prišli, aj keď to vyzeralo nemožne? See, Christianity Povedzte, kresťanstvo is a religion je náboženstvo of the impossible. nemožného. Christianity Kresťanstvo is not Christianity nie je kresťanstvo, if the impossible ak nemožné is not tied in with it.
nie je v tom. Many religions pray. Veľa náboženstiev sa modlí. Many people pray. Veľa ľudí sa modlí. Very few people see miracles. Veľmi málo ľudí vidí zázraky. The difference between Christianity Rozdiel medzi kresťanstvom and every other faith on the earth a každou inou vierou na svete is the proof je dôkaz and the miracles a zázraky, that accompany the preaching of the Word of God. ktorí spolu s tým idú, ktorí idú s kázaním. If when you preach, A ak keď kážete the miraculous doesn't happen, a zázračné sa nestane, then you're preaching a different gospel. tak kážete iné evanjelium. Because the Bible says Lebo Biblia hovorí, these signs že tieto znaky will follow them that believe. budú sprevádzať tých, ktorí veria. And the preaching of the gospel A kázanie evanjelia creates faith. vytvára vieru. You know, you say, Nick, I don't have faith for miracles. Môžete si povedať, Nick, nemám vieru v zázraky. I don't believe that I have enough faith to see miracles. Neverím, že mám dosť viery na to, aby som videl zázraky. I spent time with the man of God, Strávil som čas s mužom Božím a Nigerian. a Nigeričan. Have you guys ever spent time with a Nigerian man of God? Stretli ste niekedy čas s nigerijským mužom Božím? They make you feel backslid. Nechajú vás, cítite sa taký čudne. You know, you see them in the morning and they ask you how your morning was. Vidíte ich ráno a spýtajú sa vás, aké bolo vaše ráno. You know, you were in bed. Boli ste v posteli, You had breakfast. mali ste raňajky, You had coffee. mali ste kávu. And then you say, well, what were you doing, Mr. Nigerian? A potom sa ho spýtate, čo ste robili vy, pane I say, Nigeričane. I was up at 3 a.m. praying for, the past 5 hours. Bol som hore o 3 ráno, modlil som sa posledných 5 hodín. I saw 20 angels. Videl som 20 The anielov. heavens were open. Nebesia boli otvorené. Jesus appeared to me in the flesh. Ježiš bol v tele predo He mnou. made me some espresso. Spravil mi nejakú kávu. But your morning sounds pretty good too, Nick. Ale aj tvoje ráno znie super. But this Nigerian Ale tento Nigeríčan has crazy miracles. mal šialené zázraky. And not like, white people miracles. Ale nie je také, že zázraky I'm bielých ľudí. talking about black people Ale miracles. hovorím o čiernych zázrakoch. Which I have black people miracles. Poznáte čierne zázraky. My wife is half black. Moja žena je polovične čierna, So I got a little something in takže me. mám aspoň trošičku toho. Even in Canada, Aj v Kanade the churches are all white people. cirkvi sú iba bieli ľudia. And I always make fun of them. A vždycky si z nich robím srandu. I say, man, we need a little culture in this place. Potrebujeme trošičku kultúry na tomto So it's mieste. a little stiff. A je to také jednorózne. We need a couple Nigerians or a couple Ghanaians in this place. Potrebuje zo pár Nigeričanov na tomto mieste. They bring life to the place. Oživia to tu. But I was asking this Nigerian man about miracles. No a spýtal som sa tohoto Nigeričana o zázrakoch. And I said, what do you do when people don't have faith for the miracles? Spýtal som sa ho, čo robíte, keď ľudia nemajú vieru v zázraky. And he looked at me, A pozrel sa na mňa and I could tell I was about to get rebuked. a vedel som, že budem odmietnutý. He said, faith is never the issue, Nick. Povedal, že viera nikdy není problém, Nick. He says, faith comes by hearing, Povedal, že viera prichádza počutím. and hearing by the word of God. A počutie Bibliou, alebo skrze slovo Božie. So if the people don't have faith, Takže ak ľudia nemajú vieru, it's not their fault, nie je to ich chyba, it's your fault. je to vaša chyba, je to tvoja chyba. You have the microphone, Máte mikrofón, you're preaching the gospel, hovoríte Boží evanjelium and faith comes by hearing, a viera ide počutím, so it's your fault, Nick. takže je to tvoja chyba, Nick. I said, oh, thank you. Ďakujem. But that changed the way I see it. A to zmenilo spôsob, akým to vidím. I've never told one person Nikdy som nikomu nepovedal, that didn't get healed in one of my services nikomu, kto nebol uzdravený na mojich službách, that it was their fault they didn't get healed. že to bola ich chyba, že sa neuzdravili. Because here's what the Bible says. Pretože toto hovorí Biblia Time and time again. dookola stále. The Bible says all who came received. Hovoria, že všetci, čo prišli, prijali. All
all who came received. Všetci, čo prišli, prijali. Not all that went to Bible school. Nie všetci, čo išli do biblickej školy. You know, there was no doctrine of miracles when Jesus was on the earth. Viete, nebola nejaká doktrína zázrakov, keď Ježiš bol na zemi. Jesus didn't come and say, turn to Mark chapter 4. Ježiš nikdy neprišiel a nepovedal, otvorte Marka 4. kapitolu. There was no Mark. Nebol tam žiadny Mark. There was no Corinthians. Neboli tam žiadni There was korinskí. no Galatians. Neboli tam žiadni galanskí. But there was the Word of God. Ale toto je Božie slovo. So say all. Takže všetci povedzte. All. Všetci. All who come. Všetci, ktorí prišli. All who come. Všetci, ktorí prišli. All who come. Všetci, ktorí prišli. So what's your job? Takže aká je tvoja práca? It's to come. Je prísť. It's to come in faith, Je prísť vo viere. not looking at me, Nie pozerajúca na mňa. not looking at pastor, Nie pozerajúca na pastora. but looking unto Jesus, Ale pozerajúca na Ježiša. the author Autor and the finisher a končiteľ of our faith. našej viery. You know, faith Viete, viera is so simple. je tak jednoduchá. Faith Viera is easy. je jednoduchá. Faith is so easy Viera je tak jednoduchá, that many people miss it. že veľa ľudí ju zmeškajú alebo ju nestretnú. Faith is so simple Viera je tak jednoduchá, that the youngest child že najmladšie dieťa has all the faith they need má všetkú vieru, čo potrebuje, to see God move. aby videl Boha hýbať sa. Jesus Ježiš is the center je centrom of faith. viery. Jesus Ježiš is the pillar je pilier of the life of faith. života vo viere. That's why the Bible says To Biblia hovorí, that Jesus že Ježiš is the author je autor and finisher a končiteľ of faith. viery. Nick, what does that mean? Nick, čo to znamená? That means that true Christian faith, To znamená, že skutočná kresťanská viera, true mountain moving faith skutočná hory pohybujúca viera begins, začína, is sustained, zostáva and ends a končí in Jesus. v Ježišovi. You know why God hasn't been moving in your life? Viete, prečo sa Ježiš vo vašom živote nehýbal? You're in the way. Lebo mu zavadzate. You know what will tie the hands of God Viete, more čo- than anything else? Viete, čo zaviaže ruky Boha viacej ako čokoľvek iné? It's you Ste to vy, looking at yourself, ktorí sa pozeráte na seba, looking at your own faith, ktorí sa pozerá viacej na svoju vlastnú vieru, looking at your own righteousness, ktorí sa pozerajú na svoju vlastnú spravodlivosť, looking at your own performance, svoje výsledky a robotu and not looking at Jesus. a nie pozerajúca na Ježiša. You see, any faith Vidíte, každá viera, that isn't centered in Jesus ktorá nie je v Ježišovi, v centre Ježiša, is no faith at all. není žiadna viera vo všeobecnosti. If you come to me Ak za mnou prídete with a list s listom, of why God should move in your life, prečo by sa Boh mal hýbať vo vašom živote and your list has many different things, a váš list má veľa rôznych vecí, I go to church, ja chodím do cirkvi, I pay my tithe, ja som zaplatil svoje, I serve on the worship team, ja slúžim v chválach, I volunteer. ja dobrovoľničím. All those things are wonderful. Všetky tieto veci sú krásne, All those things are very good. všetky tieto veci sú super, But none of those things will move God. ale žiadna z týchto vecí nepohne Boha. There's only one name. Je iba jedno meno. The Bible says there's only one name under heaven Biblia hovorí, že je iba jedno meno pod nebom, by which men must be saved. ktorými musia byť všetci ľudia zachránení. Do you know that name? Viete to meno? Do you know that name? Viete to meno? Yeah, it's Jesus. Áno, je to Ježiš. It's Jesus. Ježiš. You know, I'm about to get to know Pastor, Idem sa spoznať s Petrom
I've heard good things, počul som dobré veci, but it's good to spend time together and get to know each other. že dobre je stráviť spolu čas a poznať sa, But no matter how wonderful pastor is, ale jedno, aký krásny pastor, aký úžasný pastor je, if I pray ak sa modlím and I say, Father, a poviem, Otče, in the name of pastor, v mene pastora, nothing's happening. nič sa nestane. If I say, Father, Ak poviem Otče, in the name of pastor and his wife, v mene pastora a jeho manželky, God's not hearing that prayer. Boh nepočuje túto modlitbu. If I say, Father, Poviem Otče, in the name of Reinhard v Bonnke, mene Reinharda Bonkeho, God's not hearing that prayer. on to nepočuje. If I say, Father, Ak poviem Otče, in the name of Mary and Joseph, v mene Mária a Jozefa, he doesn't care. jeho to nezaujíma. He says, okay, good. On povie, OK, I dobre, don't care. nezaujímam sa. There's only one person Je iba jeden človek, that can move the heart of God. ktorý dokáže pohnúť srdce Boha. There's only one person Iba jeden človek, that can guarantee a result. ktorý dokáže garantovať There's only výsledok. one name Je iba jedno meno under heaven pod nebom, that moves the hand of God, ktoré pohne ruku and Boha. that's the name of Jesus. A to je meno Ježiš. You see, God isn't moving in your life. Boh je tu na. You see, God isn't moving in your life Ak nevidíte Boha hýbať sa vo vašom because živote, you've gotten your eyes off of Jesus. lebo ste uhli oči z Ježiša. I've quoted a lot of Bible this morning, Čítal som veľa Biblie dnes ráno, but you can't have church ale nemôžete mať cirkev, unless you read from the Bible. ak nečítate z Biblie. So if you have your Bibles, Takže ak máte vaše Biblie, turn with me to Galatians 3. otvorte si Galanským 3. It's one of my favorite verses. Je to jedno z mojich obľúbených veršov. Do you like Galatians? You as an individual? I do. You like Galatians? Yeah. What about Romans? Pretty good, huh? Romans better. Better, yeah. Romans is better. That's blasphemy, young man. He asked me if I like Galatians and that's blasphemy. say it in the language. Come on. Say it. Tell the people. Our conversation. Okay, he asked me if I... Yes, sorry. My goodness, he's confused. Spýtal Everyone sa lay hands on him. Shut Spýtal your sa ma, hands že či mám out. rád Galanských. Ja som povedal, že Rímanom mám radšej, takže to je rúhanie. Are we doing okay? Robíme dobre. Are you ready? Som pripravený. Som. All right. That's not a job I would want. Toto nie je práca, ktorú by som chcel robiť. You know, I speak French. A hovorím francúzsky. Anyone here speak French? Je tu ešte niekto, kto hovorí francúzsky? Nicht good. Dobre. German? No? Nemecký? Anyone German? Máme tu nejakého Nemca? Ah, that's good. That's just good. You? To je dobré. Nice. Okay. Okay. So I went to Guadeloupe. Išiel It's a som do country. Guadalupu And I speak French. a hovoril som francúzsky. And they said, Nick, do you want to preach in French? Spýtali sa ma, chceš I said, kázať vo no. francúzštine? Povedal som, nie. No. Nie. So he's doing a good job. On robí dobrú robotu. A very good job. Veľmi dobrú robotu. I'm trying to get you brownie points. Snaží sa mi získať nejaké body. All right, have you found Galatians? Našli ste Galanťanom. Say faith. Povedzte viera. Yeah, this is, in my opinion, Toto je podľa mňa one of the best verses jeden z najlepších veršov on faith na vieru in the entire Bible. v celej Biblii. If you can get this morning, Ak vám toto dojde dnes ráno, I believe that your faith life verím, že váš život vo will go viere to a whole new level. sa dostane na úplne inú úroveň. I want to go to a new level this morning. Chcem ísť na úplne inú úroveň dnes How ráno. about you? Ako vy? Look at your neighbor Pozrite sa na suseda and say, you better watch out. a povedzte, radšej sa pozerajte, I'm going to a new level. idem na ďalší level. Say, I don't know about you, Takže neviem ako vy, but I'm going to a new level. ale idem na nový level. I'm going higher this morning. Idem vyššie dnes ráno. Amen? Amen. Amen? Amen. That's faith. To je viera. Faith sounds like that. Viera takto znie. You know, who here has heard of R.W. Schambach? Kto tu napočulo R2 Šemba? Come on, Slovakia. Slovensko? Come on, get on YouTube.
get some subtitles, nejdete na YouTube, nevypočujete si nejaké titulky and turn on some R.W. Shambach. a nevypočujete si nejaké R2TV Šembak. He was a great man of God in America. On bol veľmi veľký muž v Amerike. And he was a little crazy. A on bol trošičku šialený. You know, if you want to be a great man of God, Viete, ak chcete byť veľký Boží muž, you have to be a little crazy. musíte byť trošičku šialený. You have to be a little like out of it. Musíte byť trošičku ako on. You have to be a little like, whoa. Musíte byť trošičku Crazy. šialený. And this man A on would take a massive tent. si zobral obrovský stan, The tents would seat 10,000 or more people. ktorý zmestil 10,000 a viac ľudí And he would go to the worst parts of American cities. a išiel do najhorších miest v amerických mestách And he would set up his massive tent. a postavil svoj obrovský stan. And when I say bad parts of town, I mean bad parts of town. A keď hovorím zlé časti mesta, ja myslím fakt zlé časti mesta. When they went to Philadelphia, Keď išli do Filadelfie, his team jeho tím spent a couple days strávil niekoľko dní cleaning up the drug needles upratovať ihly od drogových on závislákov the field na ihrisku, on the field na ihrisku, before they could put up the tent. predtým ako dokázali tam dať ten stan vôbec. I'm talking about bad spots. Hovorím o zlých miestach. And here's R.W. Shambach's signature line. A toto je R.W. Šembaka typická veta. Here's the line that made him famous. Toto je veta, ktorá ho spravila slávnym. He would get up On sa postavil in front of a tent full of thousands. pred stan tisícov, Poor people, chudobní ľudia, sick people, chorí ľudia, people in wheelchairs, ľudia na vozíčkoch, drug addicts. drogoví závisláci. And he would bellow in a loud voice. A on povedal hlasným hlasom, You don't have any problems. nemáte žiadne problémy, All you need všetko, čo is potrebujete, faith in God. je viera v Boha. You don't have any problems. Nemáte žiadne problémy, All you need všetko, čo is potrebujete, faith in God. je viera v Boha. You don't have any problems. Nemáte žiadne problémy, All you need všetko, čo is potrebujete, faith in God. je viera v Boha. Because no matter what it is you're facing in your life, Lebo je jedno, čomu čelíte vo you're vašich just životoch, one prayer away ste iba jednu modlitbu from od toho, God's power coming down aby Božia moc prišla and dole changing that thing in a a moment. zmenila tú vec vo vašich životoch navždy. Am I going too quick? Ide moc rýchlo. I think I am. Myslím si, že hej, It's hard to preach je ťažké kázať, when you have to stop, keď musí zastaviť, but he's doing so good. ale robí dobre. I hope you're preaching my message. Dúfam, že každú moju kázeň. He could be talking about anything and I wouldn't know. Môže kázať o čomkoľvek a ja by som nevedel. I believe it was, I forget who it was. Ja verím, že... A zabudol som, kto to It bol. wasn't Shambach. Nebol to Šambak. Well, I'll tell you another Shambach story. Poviem ti ďalší príbeh od tohoto kazateľa. Have you guys heard of T.L. Osborne? Počuli ste o Osbornovi? Okay, there we go. OK, tu sme. Das ist good. To je dobré. Bueno. To neviem, čo je. I don't know what it is. Bueno is good in Spanish. Good in Spanish. Dobre v španielčine. Très bien. That's French. Dobre vo francúzštine. So him and R.W. Shambach Takže on a tento Šembak were holding a camp meeting. mali nejaké stretnutie kempové. And here's another rabbit trail. A tu je ďalší problém. So pause Takže zastavte on that story. pri tomto príbehu Now we're going to go this way. a ideme týmto smerom. So T.L. Osborne Takže T.L. Osborne was known bol známy for healing the sick. tým, že uzdravoval chorých. Massive miracle campaigns. Obrovské zázračné kampane. In fact, T.L. Osborne wrote the book Vo skutočnosti T.L. Osborne napísal knihu Healing the Sick. Uzdravovanie chorých. And he also was the first A on je taktiež prvý, to really do missionary evangelism or crusade evangelism. ktorý spravil nejakú misionárne evangelizáciu alebo evangelizáciu cestou nejakú. Crusade, no. And he had a rule.
A on mal miestnosť, because he would go into meetings že išiel na stretnutia in the early days v skorších dňoch and he would pray for everybody, a modlil sa za každého. every meeting. Na každom stretnutí. And the results were, A výsledky boli. and he was praying about it. A modlil sa za to. And God told him A Boh im povedal the same thing the Nigerian told me. rovnakú vec, ako Nigeričan povedal mne. He said, faith comes by hearing. Povedal, viera prichádza počutím. So T.L. Osborne Takže changed how he did things. Takže T.L. Osborne zmenil, ako robil veci. So he had a rule. Takže on mal pravidlo. If you wanted prayer in one of his campaigns, Ak potrebuješ modlitbu v nejakej z jeho kampani, you had to come to 3 meetings. musíš prísť na 3 stretnutia. That would get you in trouble today. To by vás dostalo do problému dneska. You'd have to come and sit in 3 meetings. Musíte prísť na 3 stretnutia. Night 1, you come and you hear the word. Jednu noc prídete a vypočujete si. No prayer. Žiadna modlitba. Night 2, you come and you hear the word. Druhý deň prídete, vypočujete si slovo. No prayer. Žiadna modlitba. And then on night 3, A potom na tretiu you noc come, prídete, you hear the word, vypočujete si slovo, faith has been built, viera bola postavená and all T.L. Osborne would do, a všetko, čo T.L. Osborne by spravil, he would stand at the pulpit, postavil sa za kazateľnicu, do a mass prayer, spravte masovú modlitbu and miracles would begin to pop like popcorn. a zázraky budú vybuchovať ako popcorn. That's cool. To je cool. So now back to my other story. Takže späť k môjmu starému príbehu. T.L. Osborne T.L. Osborne is in a meeting bol na stretnutí with R.W. Schambach, s týmto Schembakom and somebody that we know a niekto, koho poznáme, who here has heard of Shuttlesworth, the Shuttlesworth family. kto tu počul o Shuttlesworthoch. No, he's not big yet. Není ešte veľký, He will be. ale bude. But my pastor in Pittsburgh, his uncle was in this meeting Ale môj pastor in a city named Pittsburgh. môj pastor v meste Pittsburgh, His uncle jeho ujo, was in this meeting. bol na tom stretnutí, He said, povedal, back in those days, v tých dňoch they would have like crazy miracle meetings. mali šialené zázračné stretnutia. And people would actually bring the sick. A ľudia skutočne prinášali chorých, You know, sometimes in Canada, lebo niekedy v Kanade we advertise miracle meetings, robíme reklamu uzdravujúcim and stretnutiam there's like 4 sick people in the whole church. a sú tam 4 chorí ľudia v celej cirkvi. It's pretty boring when you want to pray for the sick. To je nudné, keď sa chcete modliť za chorých. But back in the day, they would bring wheelchairs. Ale späť v dňoch zobrali ľudí They would vozičkárov. lay people on beds. Brali ľudí na posteliach. So there was the platform Takže bola tam nejaká platforma, like this, and on that side, taká nejaká, a na tej strane wheelchairs. boli vozičkári. Like 15 or 20 people lined up in wheelchairs. Nejakých 15-20 ľudí za sebou vo vozíčkoch. And here's what happened. A toto sa stalo. T.L. Osborne came to the platform, T.L. Osborne prišiel na tú platformu, came to the pulpit, prišiel za kazateľnicu and said one word, a povedal jedno slovo. Hallelujah! Haleluja! And immediately, A hneď, one by one, jeden za jedným, the people in the wheelchairs ľudia vo vozíčkoch began to stand up sa začali and postavovať run around the tent. a behať okolo z toho stanu. See, that's power. Toto je sila. That's what God is wanting to do today. Toto je to, čo Boh chce spraviť dneska. Not tomorrow, Nie zajtra, today. dneska. God is in the miracle working business today. Boh robí zázraky aj dneska. And here in Galatians 3 A tu na v Galatianom 3. kapitola is what made je to, čo spravilo T.L. Osborne's miracle ministry T.L. Osbornovú uzdravujúcu službu so powerful. tak mocnú. Are you ready? Ste pripravení? The Bible says Biblia hovorí, in Galatians 3, and I'm wrapping up. Galanským 3 a zrychlujem. Oh, foolish Galatians. Um, You can, pull it up and just read it. I'll read one verse, you do one Okay. verse. Bueno? Uh-huh. Okay. Oh, foolish Galatians, who has bewitched you? It was before your eyes that Jesus Christ was publicly portrayed as crucified.
Kto vám počaril, nerozumní Galantania? Veď vám bol pred očami vyobrazený Ježíš Kristus ukrižovaný. Let me ask you only this. Did you receive the Spirit by works of the law or by hearing with faith? Len to by som sa chcel od vás dozvedieť. Či ste prijali ducha zo skutkov podľa zákona, alebo tým, že ste počuli posolstvo viery. Are you so foolish? Having begun by the Spirit, are you now going to be perfected by the flesh? Takí ste nerozumní. Začali ste duchom a teraz završujete telom. I could go on, Mohol by som pokračovať, but I don't want to keep you here all day. ale nechcem, aby ste toto počúvali celý deň. A nechcem, aby ste tu boli celý deň. But I want you to get this. Ale chcem, aby vám toto došlo. And I want this to sink deep into your spirit. A chcem, aby sa to ponorilo hlboko do vášho ducha. Paul Pavol and many people actually believe that Galatians a veľa ľudí v skutočnosti verili, že Galantania was the first book penned. bola prvá kniha z tých. So it was pretty important. Takže to bolo veľmi dôležité. But I feel like what Paul was preaching Ale cítim, že čo Pavol kázal, is so relevant today. je tak strašne relevantné aj dneska. See, we're talking about faith. Keď hovoríme o viere. And I want your faith A chcem, aby vaša viera to produce produkovala results. výsledky. So here's what he says. Takže toto je to, čo povedal. He was kind of harsh. On bol taký drsný. He wasn't very nice. On nebol až taký priateľský, taký milý. He said, hey, stupid, Povedal, hej, hlupák, who bewitched you? kto vás Who put a očaroval? spell on you? Kto dal nejaký elixír na vás? You began Christianity. Začali ste kresťanstvo, You came into faith prišli ste do viery, in simple jednoducho, obedience v poslušnosti and trust. a vo viere. How did you get saved? Ako ste boli zachránení? You heard the gospel, Počuli ste evanjelium, you believed, uverili ste and you responded. a odpovedali ste. He's saying, hey, Povedal, hej, why now prečo teraz are you making it complicated? to robíte komplikovaným? Why Prečo teraz are you trying sa snažíte to earn získať, what is freely yours čo je zadarmo vaše, by faith? vierou? You started by faith, Začali ste vierou and now you're trying to be perfected, a teraz sa snažíte byť zdokonalovať and now you're trying to see God answer your a prayers snažíte sa, aby Boh odpovedal na vaše modlitby by your own efforts, vašou vlastnou snahou, by your own strength, vašou vlastnou silou, by your own goodness. vašou vlastnou dobrotou. And you see, that is the opposite A vidíte, toto je rozdiel, toto je opak of faith. viery. And here's what it says in closing. Toto je to, čo sa píše na konci. Verse 3, are you so foolish? Having begun by the Spirit, are you now to be perfected by the flesh? Verš 3. Takí ste nerozumní, začali ste duchom a teraz završujete telom. Did you suffer so many things in vain, if indeed it was in vain? Toľko ste zakúsili zadarmo, keby len nadarmo. Now here's the key for this morning. A toto je kľúč pre dnes ráno. Does he who supply the Spirit to you and work miracles among you do so by the works of the law or by hearing with faith? Ten, ktorý vám dáva ducha a robí medzi vami divy, robí to na základe skutkov podľa zákona alebo tým, že ste počúvali posolstvo viery. There's only one reason this morning Je iba jeden dôvod dnes ráno for anything that God will do. pre všetko, čo Boh spraví. There's only one reason Je iba jeden dôvod, that God will do anything in your life this morning. že Boh urobí čokoľvek vo vašom živote dnes ráno. It's because you've heard Lebo ste počuli the gospel. evanjelium. You've believed the gospel. Uverili ste evanjeliu And now you've opened your life up a teraz ste otvorili vaše životy to God's miracle working power. Božou zázračnou mocou, Božej zázračnej moci. Did you receive the Spirit, Prijali ste ducha, the power of God? moc Boha, Are miracles happening in this church? robia sa zázraky v tejto cirkvi, Because we're good people? lebo sme dobrí ľudia, Because we keep the law?
lebo dodržiavame zákon, because we don't cuss, lebo nekrajeme, because we don't get mad and whatever? lebo na seba nie sme nahnevaní, alebo čokoľvek iné. Or is God moving in this place? Alebo sa Boh pohybuje na tomto mieste, Are miracles happening in this place? robia sa zázraky na tomto mieste, Because we believe the gospel. lebo veríme evanjeliu. You can't have both. Nemôžete mať obidve. Either Jesus paid it all, Buď za to všetko Ježiš zaplatil, or he didn't pay enough. alebo nezaplatil dosť. But I'm here to tell you this morning, Jesus did pay it all. Ale som tu preto, aby som vám povedal, Ježiš zaplatil dosť. There's absolutely nothing standing between you and God this morning. Nič medzi tebou a Bohom dnes ráno nestojí. There's no sin. Nie je žiadny hriech, There's no mistake. nie je žiadna chyba, There's no failure. nie je žiadne There's zlyhanie, absolutely nothing nie in your life úplne nič vo vašom živote, that can disqualify you from God's miracle working power. ktoré by vás mohlo diskvalifikovať z Božej zázračnej moci. The moment you put your faith in Jesus, Moment, kedy dáte vieru v the Ježiša, moment you take your eyes off of yourself moment, kedy sa prestanete pozerať sami and na you seba put your faith in Jesus, a dáte vieru Ježišovi, whatsoever you ask, čo sa spýtate, God will do it. Boh to spraví. Can I get an amen? Dokáže mať amen? Poviete Stand to your amen. feet. Postavte sa. If you're in this place this morning Ak ste na tomto mieste dnes ráno and you're hearing the gospel, a počujete evanjelium, now I know this is a gospel church, ja viem, že toto je cirkev evanjelia, but sometimes it takes a different person ale niekedy na to treba iný človek, to say it in a different way, aby to povedal iným spôsobom and then it clicks. a potom to klikne. You know, I've listened to the same message Počúval som tú istú správu some 20, 30 times, 20-30 krát and I'm still getting stuff out of it. a stále ma to mení. So if you're in this place, Ak ste na tomto mieste, I want to deal with one thing and then we'll pray. chcem ešte sa postarať o jednu vec a potom sa budeme modliť. You see, because the devil is a liar. Keďže diabol je klamár, The devil is a loser. diabol je ten, čo prehral, The devil is a loser. diabol je loser. It feels good to say that. Je dobré to povedať. Je to dobrý pocit. And the devil loves to lie to good Christian people. A diabol rád klame dobrým kresťanom. Especially in Europe, I've found. Najmä v Európe som zistil. And tell people, A povie ľuďom, you're not good enough. že nie si dosť dobrý, You haven't done enough. nespravil si dosť, You're not really saved. nie si vo skutočnosti zachránený. You don't really know if heaven is your home. Neviete skutočne, či nebo je vašim domom. You have to try to live good, Musíte sa snažiť žiť dobre, or else maybe you won't go to heaven. alebo možno nepôjdete do neba. See, that's not the gospel. Toto není evanjelium. If you believe in your heart Ak veríte vo svojom that srdci, Jesus is Lord, že Ježiš je Pán and you confess with your mouth, a vyznáte ústami, you will be saved. budete zachránení. Period. Bodka. No question. Žiadna otázka. See, I never question my salvation. Ja som nikdy sa nepýtal, či som skutočne zachránený. And I feel in my spirit this morning A cítim vo svojom duchu dnes ráno, that for some of you here, že pre niekoho dnes that's been a battle. to bol boj. But from today forward, Ale od dnes až neskôr you can know that you know that you know môžete vedieť, že viete, that you're saved, že ste zachránení, that God is your Father, že Boh je váš Otco, that heaven is your home, že nebo je váš domov, that your sin is forgiven. že váš hriech je odpustený. Can I get an amen? Môže mať amen. So if you're in this place Že ak ste na tomto mieste, with every head bowed and every eye closed, že všetky ruky hore a všetky oči zatvoriť. if you're in this place and you do not know, Ak ste na tomto mieste a neviete, you do not know Jesus, nepoznáte Ježiša, you've never given your heart to Jesus, nikdy ste nedali vaše srdce Ježišovi, you've never asked him to come and be Lord of your life, nikdy ste neprišli a nepovedali, že buď pánom nášho života, well, this morning is a great morning for that. dnes ráno je dobré ráno preto. So group number 1, Takže skupina číslo 1, you've never given your life to Jesus, nikdy ste nedali váš život Ježišovi, but you hear how good God is, ale počujete, aký je on dobrý and this morning you want to make a decision. a dnes ráno chcete spraviť rozhodnutie. And then group number 2, A potom skupina číslo 2. as best as you can,
tak dobre, ako dokážete. You've been living for God. Ste žili pre Boha, But the devil has been lying to you, ale diabol vám klamal. telling you it's not enough, Povedal, že to není dosť. telling you you're not good enough, Povedal, že nie ste dosť dobrí. telling you that you're not really forgiven. Povedal, že nie ste skutočne nemáte And skutočne you've odpustené. never settled in your heart A nikdy ste sa neupokojili vo svojom srdci that truly, v tom, že skutočne beyond a shadow of a doubt, bez kúsočku pochybnosti you really are saved. ste skutočne zachránení. You really are forgiven. Skutočne máte Heaven odpustené. really is your home. Nebo je skutočne váš dom. If that's you as well, Ak si tento človek ty, I want to pray with you this chcem sa morning. aj za teba modliť. So on the count of 3, Takže keď napočítam do if 3, you're in group 1 or group 2, ak ste v skupine 1 alebo skupine 2, on the count of 3, keď napočítam do 3, I want you to put your hand up. chcem, aby ste zdvihli svoje ruky. Are you ready? Ste pripravení? 1, 1, 2, 2, 3. Put 3. your hands up. Zdvihnite If svoje that's ruky. you, Ak put ste to one vy, hand up. zdvihnite svoje ruky. Lift your hands to heaven if that's you. Zdvihnite svoje ruky k nebu, ak ste to vy. I see hands. I see some hands. Vidím ruky, vidím Keep nejaké your ruky. hands lifted. Držte svoje ruky zdvihnuté. If your hands lifted, I want you to look at me real quick. Ak máte zdvihnuté ruky, pozrite sa na mňa. If Na that's chvíľučku. you, and you Ak- want to give your life to Jesus, Ak ste to vy a chcete dať svoj život Bohu, or you want to know that the devil's a liar alebo ak chcete vedieť, že diabol je klamár and that you really are forgiven, a že máte skutočne odpustené, lift your hand up one more time. zdvihnite ruky posledný krát. One more time. Don't be shy. Posledný krát, nehambite sa. Amen. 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 All right. If you Amen. lifted your hand up, Ak ste zdvihli svoje ruky, I'm going to ask you to do something very brave. chcem, aby ste spravili čosi veľmi odvážne. And I saw your hands, A to je... and I saw the hands. A videl som ruky, So I'm going to ask you to come forward, takže vás prosím, aby ste išli and we're going to pray dopredu together. a So pomodlíme just sa come spolu. forward if that was you. Takže poďte Don't be dopredu, shy. ak ste to boli vy. Don't be shy. Nehambite sa. I saw some hands. Don't be Videl som shy. nejaké ruky, nehambite sa. You're not coming forward because you're a bad person or anything. Nejdite dopredu, lebo ste zlý človek alebo Just come čokoľvek. forward. Poďte dopredu. I'll give a few more moments. Dám vám ešte pár chvíľ. Amen. Amen. Young men, just come this way. Mladý muž, poď doľava, či doprava. Sir, Tam. come this way. Pane, poďte trošičku dopredu. Just lift your hands to heaven. Zdvihnite svoje ruky k nebu, Close your eyes zavrite oči and repeat after me. a opakujte po mne. Say, Jesus, Povedzte, Ježiš, I give you my life, dávam ti svoj život, everything, všetko. all that I am, Všetko, čo som, all that I have. všetko, čo mám, I give it to you, Jesus. dávam tebe, Ježiš. Thank you that all my sins are forgiven. Ďakujem, že všetky moje hriechy sú odpustené. Thank you that heaven is my home Ďakujem ti, že nebo je mojim domovom. and that one day, Father, A jedného dňa, Otče, I will see you face to face uvidím ťa v tvárou v tvár and I will hear, a budem počuť, well done, dobre si spravil, good and faithful servant. dobrý a poslušný služobník. In Jesus' name, V Ježišovom mene, amen. amen, Amen. amen. Just keep your hands lifted for a few moments. Nechajte ešte na chvíľku zvihnuté ruky. Let's give them all a round of applause. Dajte všetkým potlesk. This is a happy moment. Toto je šťastný moment. Now, if you could, A teraz, ak by ste mohli, because Christianity lebo kresťanstvo is a little like hockey, je trošičku ako hokej, it's a full contact sport. je to veľmi kontaktný šport. I want you to stretch your hands out Chcem, aby ste zdvihli svoje, to these people, aby ste vystrelili ruky na týchto ľudí and I want you a chcem, aby ste vy to pray, sa modlili. and I'm going to pray. So, Father, Otče, in Jesus' name, v Ježišovom Father, I mene, thank you that you Oče, keep them
Oče, In Jesus' mighty name. ja ti ďakujem za to, In že Jesus' držíš mighty Ježišovom name. mene. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, In Ježiš. Jesus' name. V Ježišovom mene. In Jesus' V name. Ježišovom mene. Thank you, Father. Ďakujem ti, Oče. In Jesus' name. V Ježišovom mene. In Jesus' V mighty name. Ježišovom mocnom mene. In Jesus' mighty V name. Ježišovom mocnom mene. Thank you, Father. Ďakujem ti, Oče. Thank you, Father. Ďakujem ti, Oče. Be healed in your body. Buď uzdravený vo svojom All tele. that's not right, Všetko, čo je nesprávne. right now, Teraz. in Jesus' V name. Ježišovom mene. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Ježiš. Do you know her? No. No, personally. Translate for me. Okay. So I see Vidím, it's been very hard. že to bolo veľmi ťažké. There's been a lot of struggle Bolo veľmi veľa problémov and a lot of weight. a veľmi veľa záťaže. And you've been having a rough time. A mala si ťažký čas. There hasn't been joy. Nebola tam radosť. There hasn't been peace. Nebol tam pokoj. And you've been struggling. A mala si problémy. But from this morning Ale on, od dneska rána I see God vidím Boha, putting an end a že to ukončuje. to your struggles. Tvoje problémy From today forward, od dneska až naďalej things will not be the same. veci nebudú rovnaké. In the name of V mene Jesus. Ježíš. And that which isn't right A to, čo nie je in správne your body v tvojom tele, leaves your body opustí tvoje telo right now práve teraz in Jesus' v name. Ježišovom mene. In Jesus' V Ježišovom mighty name. mene. In Jesus' V mighty Ježišovom name. mene. In Jesus' name. I want you to lift your hands. Chcem, aby ste zdvihli ruky. Am I going to be preaching here again sometime? I think tomorrow. Okay. Budem tu kázať niekedy v budúcnosti? Hey, tomorrow, správne. So I have time with you. OK, takže mám s vami čas. But just keep those hands lifted. Nechajte ruky zdvihnuté. Continue to pray. Modlite sa naďalej. Something about our ministry. Niečo o našej službe. We operate heavily Operujeme nebesky in the gifts of the Spirit, v daroch Ducha Svätého, the word of knowledge, slove poznania, and the working of miracles. práci zázrakov. So lift your hands. Takže zdvihnite svoje ruky. Father, in the name of Jesus, Oče, v mene Ježiš, I thank you for miracle working power ti ďakujem za zázračnú moc, flowing in this place ktorá sa pohybuje na tomto Right mieste práve in teraz the name of v Jesus. mene Ježiš. Right now in the name of Jesus. Práve teraz v mene Ježiš. Father, I thank you Pane, ja ti in ďakujem Jesus' mighty name v Ježišovom mocnom mene for anxiety, za úzkosti, for depression, depresiu, leaving this place odchádza z tohoto Leaving this miesta. place. Odchádza z tohoto in the miesta. name of V Jesus. mene Ježiš, In the name of v Jesus. mene Ježiš, Thank you, Father, for miracles right ďakujem now. ti, Oče, za zázraky. Thank you, Father, for miracles right now. Ďakujem ti za zázraky In teraz Jesus' mighty name. v Ježišovom mene. In the name of Jesus. V Ježišovom mene. In the name of Jesus. V mene Ježiš. Thank you, Father. Ďakujem ti, Otče. Thank you, Father. Ďakujem ti, Otče. In Jesus' name. V Ježišovom mene. I want to pray for my African friends. Chcem Come sa out, pomodliť za svojich afrických come kamarátov. here. Just line up over here, lift your Poďte hands. sem do rady. Father, I thank you Otče, ja ti ďakujem in the name of v Jesus mene Ježiš for the power za moc to create wealth. vytvoriť Father, I thank you bohatstvo. Pane, in ja the ti name of ďakujem v Jesus mene Ježiš for the power za moc to occupy, okupovať, to own, vlastniť, to produce wealth. produkovať In the name bohatstvo. of Jesus, V be mene Ježiš, blessed. buďte In požehnaní. Jesus' V name. Ježišovom mene. In Jesus' name, V be Ježišovom mene. blessed. Buďte požehnaní. In Jesus' Buďte mighty name. požehnaní v Ježišovom mocnom In the mene. name of V Jesus. mene Ježiš. In the name of V Jesus. mene Ježiš. Hallelujah. Halelúja. Hallelujah. Halelúja. If you're in this place Ak ste na tomto mieste and you're believing God for children, a veríte Bohu v deti, if you're in this place ak ste na tomto mieste and you're believing God for children, a veríte v Bohu, že budete mať if deti, you're in this place ak ste na tomto mieste and you're believing God for children, a veríte Bohu v deti, I want you to come meet me at the front. chcem, aby ste prišli tu na dopredu. I want you to come and meet me at the front. Chcem, aby ste prišli tu na dopredu. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Ježiš. Thank you, Father. Ďakujem ti, Oče. Thank you, Father. Ďakujem ti, Oče. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Oče.
Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Otče. Hallelujah. Halelúja. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Ježiš. Keep those hands lifted. Nechajte ruky zdvihnuté. Keep those hands lifted. Majte zdvihnuté ruky. Hallelujah. Halelúja. Hallelujah. Halelúja. I'm going to pray regardless. Idem sa pomodliť bez ohľadu na to. Could be someone online. Možno je niekto If online. you're believing God for children, Ak veríte Bohu v deti, God Boh loves miluje children. deti. God Boh loves miluje multiplication. znásobovanie. God is a God Boh je Bohom of increase rastu and multiplication. a násobenia. So, Father, right now, Takže, Otče, práve in teraz, the name of v mene Jesus, Ježiš, I thank you for everyone ti ďakujem za každého that is jedného, believing you for children. ktorý verí v teba, že bude mať deti. Father, I thank you in the name of Verím Jesus ti, ďakujem ti v mene that Ježiš, children že deti are a gift. sú dar. So, Father, whatever it is, Takže, Otče, čokoľvek to je, causing complications, čo robí komplikácie, whatever it is, čokoľvek to je, causing complications, čo robí komplikácie, Father, in the name of Jesus, Otče, v mene Ježiš, I thank you that you open wombs ja ti ďakujem, že otvaruješ in the maternice. name of V mene Jesus. Ježiš. In the name of V mene Jesus. Ježiš. Now lift your hands one more time. Teraz zdvihnite ruky posledný Lift your krát. hands one more time. Zdvihnite ruky ešte raz. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Ježiš. If you need a miracle, Ak potrebujete zázrak, if you need healing, ak potrebujete uzdravenie, I want you to put your hand chcem, aby ste dali ruku on whatever part of your body na akúkoľvek časť vášho tela, needs a miracle. ktorá potrebuje uzdravenie. On whatever part of your body Na akúkoľvek časť vášho tela, needs a miracle. ktorá potrebuje uzdravenie. And we're going to pray. A budeme sa modliť. And you're going to feel, A budete cítiť, the power of God budete cítiť moc Boha, moving ktorá sa pohybuje in your body. vo vašich telách. You say, Nick, how do you know? Povedzte, môžete sa spýtať, Nick, ako vieš? Because that's what happens Pretože to sa deje everywhere we go. všade, kde ideme. We were in Winnipeg, Boli sme v Winnipegu, in Canada, v Kanade, and a woman came to our meeting a žena išla na naše stretnutie with 2 lumps in her breast. s 2 guľbočkami na prsiach. How big were they, Jasmine? Aké boli, Jasmin? The size of limes. Ako limetky. 1 in each breast. Jedna v každom prsníku. Nobody prayed for her. Nikto sa za ňu nemodlil. I didn't lay hands on her. Ja som na ňu nekladol ruky, But as I prayed, ale ako som sa modlil, those lumps disappeared. tie guľočky zmizli. A man in that same meeting A na tom istom stretnutí, had glasses pán na tom istom stretnutí mal because one okuliare, eye was weaker lebo jedno oko bolo slabšie and it couldn't focus. a nedokázal sa sústrediť. I didn't lay hands on him. Nepoložil som na neho ruky, I didn't scream in his face. nekričal som na neho, I just prayed iba som sa modlil. and his eyes were healed. A jeho oči boli uzdravené. In fact, in that same meeting, Popravde, na tom istom stretnutí a woman brought a young child žena priniesla mladé dieťa, who was mute from birth. ktoré bolo hluché, nemé od narodenia And he was like 3-4 years old. a malo nejaké 3-4 roky. Had never made a sound. Nikdy nespravilo nejaký zvuk And she brought that young child to me. a priniesla toto malé dieťa za nami. And she asked me to pray for him. A poprosila ma, či sa za neho nepomodlím. And I grabbed him in my arms. Chytil som ho do rúk, I prayed. pomodlil som sa And it looked like nothing happened. a vyzeralo to, že nič sa nestalo. But over the course of the next 2-3 months, Ale počas najbližších 2-3 mesiacov that child went from never speaking, to dieťa išlo z nikdy nehovoriaceho, never making a sound, nikdy nerobiaceho zvuk, to speaking. do hovoriaceho.
See, that's the God we serve. Vidíte, toto je Boh, ktorému slúžime. So put your hands where you need healing, Takže dajte svoje ruky na miesto, ktoré potrebujete uzdraviť and we're going to pray. a pomodlíme sa. And you're going to feel God's power moving in your body. Viem, že budete cítiť Božiu moc hýbajúcu sa vo vašich telách. Are you ready? Ste pripravení? So, Father, right now, Takže Otec, práve teraz, in the name of Jesus, v mene Ježíš, I thank you ďakujem ti for healing power za uzdravujúcu moc, being made available ktorá je nám zostupnená in this place na tomto mieste for your people pre tvojich ľudí right now práve teraz in Jesus' v name. Ježišovom mene. I take authority. Ja Over every vyhlasujem sickness and autoritu disease. nad každou chorobou. I take authority Vyhlasujem autoritu over every sickness and disease. nad každou chorobou And right now, in the name of a Jesus, práve teraz v mene Ježíš I command all pain prikazujem každej to bolesti, leave right now aby odišla in Jesus' v name. Ježišovom mene. I command all sickness Vyhlasujem každej chorobe, to leave right now aby odišla in Jesus' v name. Ježišovom mene. Father, may every tumor, Každá rakovina, Father, may every cancer Pane, nech každá rakovina fall from your people, odpadne z tvojich ľudí, fall from your people, odpadne z tvojich ľudí, fall from your people odpadne z tvojich ľudí. right now Práve teraz in the name of v Jesus. mene Ježiš. In Jesus' name. V mene Ježiš. Right now Práve teraz in Jesus' name. v mene Ježiš. In Jesus' V name. mene Father, may Ježiš. every eye be open. Pane, nech každé oko sa otvorí. Father, may every eye be open. Pane, nech sa každé oko Father, may otvorí. every ear be open. Pane, nech sa každé ucho otvorí. Father, may every eye be open. Pane, nech sa každé oko otvorí. Father, may every ear be open. Pane, nech sa každé ucho otvorí. Father, may every eye be open. Pane, nech sa každé oko otvorí. Father, may every ear be open. Pane, nech sa každé ucho Right otvorí. now in the name of Práve teraz Jesus. v mene Ježíš. Right now in the name of Práve Jesus. teraz v mene Ježíš. In the name of V Jesus. mene Ježíš. In the name of V mene Jesus. Ježíš. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, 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 Ježíš. Thank you, Jesus. In Ďakujem ti. Jesus' name. In Jesus' mighty V name. Ježišovom mocnom mene. Hallelujah. Halelúja. In Jesus' mighty name. V Ježišovom mocnom mene. In Jesus' mighty name. V Ježišovom mocnom mene. In Jesus' holy name. V Ježišovom svetom mene. In Jesus' name. V Ježišovom mene. In Jesus' name. V Ježišovom mene. Now just begin to thank Jesus. A teraz začnite ďakovať Ježišovi. Just begin to thank Jesus. Začnite ďakovať Ježišovi. You know, the woman in that meeting Viete, žena na tom stretnutí, with the two lumps, ktorá mala dve hrčky, the size of limes in her breast, ktoré boli veľkosti limetky, she had invited a friend. ona pozvala kamarátku And her friend a jej kamarátka was the one bola tá, that came with that mute child. ktorá prišla s tým nemým deckom. Here's where people miss it. Tu na to ľudia si nevšimnú. See, when I nevšimnú. prayed for that young child, Keď som sa modlil za to nemé dieťa, because I believe that when I pray, pretože verím, že keď sa modlím, the anointing flows. pomazanie prichádza. My prayer doesn't heal people, Moja modlitba neuzdravuje ľudí, but the anointing heals people. ale pomazanie ho uzdravuje. So when I prayed for that Takže child, keď som sa modlil za to dieťa, that child to dieťa came face to face prišlo tvárou v tvár with the anointing. s pomazaním. Did that child begin to speak? To dieťa začalo rozprávať, Not right away. nie hneď. Did that child begin to praise God? To dieťa začalo oslavovať Boha, Not right away. nie hneď. We love that kind of miracle, right? Milujeme tie druhy zázrakov. And God does that. A Boh to robí. So don't get me wrong. Takže si ma nepomýlite, čo hovorím. But you see, that woman brought that child, Ale vidíte, tá žena, čo priniesla to and it dieťa, looked like nothing happened. a vyzeralo to, že nič sa nestalo. So at the end of the meeting, she went to her friend, Takže na konci stretnutia išla za svojou kamarátkou. her friend that got healed Tá of the kamarátka bola lumps, uzdravená z tých hrčiek and she was like so disappointed. a ona bola tak sklamaná. And her friend asked her, so what happened? A jej kamarátka sa spýtala, tak čo sa stalo?
And the lady with the child A pani s dieťaťom said nothing. povedala nič. And out of the other woman's spirit, A potom z ducha tej druhej ženy she said, not yet, povedala nič práve teraz, v tejto sekunde. not yet. Nič zatiaľ. You see, right there, Povedal práve teraz, that miracle ten zázrak could have died. mohol zomrieť. If that woman Ak by tá žena would have said, nothing's happened, povedala, nič sa nestalo, what God had begun ale že Boh začal, would have died right there. a čo Boh začal, by zomrelo. But because she had a good friend Ale pretože mala dobrú kamarátku, that had the courage ktorá mala odvahu to believe God for her veriť v Bohu za ňu and say, no, no, not yet, a povedala, nie, zatiaľ, that child is speaking today. to dieťa by nerozprávalo. So I want to encourage you, Takže chcem vás pozbudiť, no matter what it looks like, je jedno, ako to teraz vyzerá, never, ever, nikdy v živote, nikdy v živote speak nerozprávaj against your miracle. Proti tvojim zázrakom. Is money tight? Máš málo peňazí? Is business slow? Je biznis pomalý? Not for you. Nie pre vás. You see, I go to churches Vidíte, idem do cirkví and pastors say it all the time. a pastor to v kuse hovorí, We have a small church. máme malú cirkev. Why? Why would you even say that? A prečo by si to povedal? So I correct them. Takže ich opravím. I go to the platform Idem na tú platformu and I say, man, it's wonderful to be in a growing church. a poviem, dámy a pani, je to krásne byť v rastúcej cirkvi. Faith has a voice. Viera má hlas. So as you leave here today, Takže keď budete odchádzať, speak faith. hovorte vierou. And if one of your friends A keď jeden z vašich priateľov decides to be a naughty person sa rozhodne byť nezbedný and begins speaking doubt and unbelief, a hovorí nevieru, you can tell them, povedzte im, shut up. buďte ticho. God is moving in your life. Boh sa hýbe v vašich životoch. You can be like Paul Viete byť ako Paul, in Pavol, Galatians 3, v Galantianom 3. and you can get creative with it. A môžete byť v tomto kreatívni. Oh, foolish man. Hlupák. Who's bewitched you? Kto ťa očaril? Are you happy you came? Ste šťastní, že ste prišli. Amen. Well, Amen. No, did he do a good job? spravil dobrú robotu. Are we firing him or are we keeping him? Vyhadzujeme ho, alebo si ho nechávame. Thumbs up, thumbs down. Ruky, prsty hore, Okay, prsty there we dole. go. All right, well, we love you guys. See you Milujeme soon. vás. Vidíme